Osmiankové rozprávky o nespokojnej sardinke. Túto rozprávku som počula od istej múdrej veľryby. Spriatelila som sa s ňou kedysi a tak si ma obľúbila, že sa kvôli tomu naučila aj rozprávať. Raz mi teda porozprávala takúto históriu. Žila si v mori slušná rodina sardiniek. Keď poviem slušná, znamená to, že ich bolo dokopy nahromade asi 30 miliónov. Všetky tie sardinky boli spokojné, pretože ani nevedeli, že by mohli žiť aj inakšie, než ako žijú. Stalo sa raz, že prostred toho mora stroskotala loď, ktorá viezla plné debny učených kníh. Cestujúci sa zachránili, pretože mali všetci záchranné pásy. Učené knihy pásy nemali, popadali na dno morské aj s celou svojou učenosťou. No kým sa tie knihy stačili vo vode roztopiť, preplávala nad nimi 30 miliónová sardinkovská rodina. Nikomu sa nič nestalo, iba jednej malej sardinke prilepil sa kúštik učenosti na chvostík a nešťastie bolo hotové. Pláva sardinkovská rodina v mori, všetci sú spokojní s podvodným životom, len tá jedna, čo sa obtrela o učenosť, začína byť nespokojná. Je to nezmysel, rozmýšľa a nepokojne vrtí chvostíkom. Plávam ako kus polena a nejaký zmysel v tom nevidím. Mala by som byť radšej žralokom, aspoň by som vedela, že som na svete preto, aby som hotala sardinky. V tej chvíli sa zavlnilo more a v čisto vlnených vlnách sa ozval hlas morského svetovládcu. Počul som tvoju reč, ó sardinéza portugéza. Nemám rád nespokojencov vo svojom rybacom stáde a preto nech sa stane bum, buď žralokom. Tresklo to a plesklo a kým si do 3 narátal, premenila sa sardinka na obrovského ozubeného žraloka. Vytiahla sa nad vodu, pyšne klepla zubiskami a ešte pyšnejšie vyplávala do šíreho mora. Ale čo to? Neprešla ani 20 kilometrov, keď uvidela 3 velikánskych žralokov, ako sa ženú proti nej a od strachu až zavíjajú. Hej! Zakričala žralokovská sardinka. Kamže? Kam? Utekaj! Kričia žraloky. Ľudia na drevených rybách zvaných člny vyšli na lov, majú ohnivý blesk a špagáty a všeličo, čím nás môžu pochytať. Zachráň sa, kým je čas. Hrôza prenáramná padla na žraločiu sardinku a behom za tými 3 nesardinkovými žralokmi. Pláva ako výchor a v obrovskej hlave jej buble myšlienka. Ej, hlúpo som to vymyslela, veď taký žralok to má ešte horšie, lebo ho vidieť na prvý pohľad. Najlepšie by bolo stať sa morskou čajkou a lietať v povetrí, oj, to by bolo sveta žiť a žiaden lovec by ma viac neulovil. Zavlnilo sa more znova a znova zadunil hlas morského svetovládcu. Nech sa vyplní aj toto tvoje želanie, nespokojenkyňa nespokojná. Lietaj ako čajka nad vodami. V tej chvíli vlny zavírili, žraločia sardinka vybuchla ako sifónová fľaša a z bieleho dymu vyletela biela čajka a zakrúžila nad morom. Letí si sardinkovská čajka, letí, keď tu odrazu vidí oproti sebe v povetrí hrozné strašidlo s preukrutným zobákom. Supa, takého dravca dravého.
a ten sup letí rovno k našej čajke, teda vlastne sardinke, a že tú bielu lietavicu zhltne ako malinu. Ó, tomato mio, zaškrečí belostný sardinkovský vták. Akú hlúposť som to vykonala s tým čajkovským preoblečením. Mala som byť radšej človekom, lovcom. Tak by som bola najsilnejší živočích a všetci by sa ma báli. A more, samozrejme, znova zagurgľovalo a morský svetovládca z neho buble. Buď teda lovcom, šialenkyňa nespokojná. Pác! Padla čajka rovno do rybárskeho člna a ako dopadla, tak sa aj premenila na mocného, bajúzatého rybára. Ostatní sa ani nečudovali, odkiaľ sa tu odrazu vzal ten nový chlap. Zdalo sa im, že ho poznajú odjak živa. Biedný lov dnes bude, povedal jeden starší rybolovec. Biedný, prebiedný, zasa nič nezarobíme a celý deň sa takto v mori moríme. Už ma svaly bolia od veslovania, bodaj ho. A náš sardinkovský rybolovec vesluje a už si plecia necíti. V tej chvíli ako na potvoru nebo sa zatiahne, čierne mračná zahromujú, blesky zašibú, vlny sa dvíhajú, čln sa kolíše a ľudia o ratu kričia, lebo sa zdá, že im nastala posledná hodina. Sardinkovský rybolovec bledne od strachu, ubolené svaly napína, slanú vodu glgá, pod mu do očí steká a v hlave mu odrazu začína čosi myslieť. Hej, mizernú postavu som si vybrala. Mala som ostať radšej sardinkou. Žralok sa trápi, čajka sa trápi, človek sa trápi. Ako mi len bolo dobre medzi tými 30 miliónmi príbuzných. Kam som len rozum podiela, že som si takéto dobrodružstvo vymyslela. V tej chvíli plesol blesk. Tresol hrom, všetko zavírilo a namiesto bajúzatého rybára vyhodila sa odrazu z člna malá strieborná sardinka a zmizla v prehlbokej hĺbke. Že našla svojich, to je jasné. A že už nikdy nebola nespokojná, aj to všetci chápeme. Odvtedy vraj nechcela nič iné, len to, čo všetky svetové sardinky. Plávať si v mori, hrať sa s vlnkami a byť vylovená. Ak teda raz otvoríte škatulku sardiniek a nájdete tam túto našu známu, pozdravte ju odo mňa, aj od tej veľryby, ktorá mi to všetko porozprávala.